No čo, ešte sa nepreberalo? Nie, ale ja pri nej zostanem. Ja tiež. Potom bude treba kontaktovať rodinu. Otca, dieťaťa alebo rodiča. Akú rodinu? Ona nikoho nemá. Je z ulice. Dobre, ráno ju prídem skontrolovať. Pekný večer. Čo s nimi bude, keď ich pustia? Ako to má vedieť? Veď jasné, že do tej špiny sa vráti nemôže. Jasné, že by to je jasné. No čo si ju chcete zobrať domov? Do obývačky? Len ju pekne vráte tam, kde ste ju našli. Ešte vy ste nám tu chýbali. Oho. To nemyslíte vážne? No, samozrejme, že to myslím vážne. Vidno, že ste ešte mladí chlapci. Myslíte, že je to prvá feťačka, čo sme tu mali? Aká feťačka? Ona nikdy v živote nič nebrala. No jasné, hej, a potom ju svišť balil do alobalu. Radšej ju vráte tam, kde ste ju našli. S takýmito prípadmi nestracajte čas. A mimochodom zavolajte sociálku, nech si po to decko prídu. Áno, jasné, rozumeno? A tento idiot má ozetko. Teraz sa vyser na ňo, on je nekompletný. Toto poďme riešiť, čo s ňou. Ja neviem. Musíme niečo urobiť už. Ja viem, máš pravdu. Ale čo? To má vymysliť teraz?